Dobre, dneska balíme objednávku číslo 22148, kde sme mali tento super odkaz. My sme strašne radi, že táto chytilo a ver mi, že podľa toho, čo si objednal, tak sa máš na čo tešiť, lebo si objednal dosť dobré modely. A ako ste mohli uhádnuť, je to ďalšia Gundam objednávka. Čiže poďme sa pozrieť na aké modely si vybral. Čiže pokračoval Switch from Mercury a vybral si Schwarzette. Toto je veľmi fantastický model. Adam ho má strašne rád. Potom si vybral niečo z najnovšie, čo vyšlo tento rok, čiže G-Quax. Hej. Netradičný dizajn od autora Evangelionu, ale strašne veľa ľuďom sa páči. Mne sa tiež páči, akorát mi trošku vadí ten color scheme. Jeden typek to premaloval v takej tej klasickej Evangelion farbe a to je bolo strašne dobre. A ešte ideš do MGčka, a to konkrétne Gundam Astrai Blue Frame D. Proste ten artwork je úplne nádherný. A som zvedavý, že čo povieš, pretože rozdiel z HGčka do MGčka je dosť veľký, že som zvedavý, že či sa ti toto bude páčiť viac stavne. A ešte si objednal 3x Action Base jednotkový, aby si mal kde si ho si poslal. A keďže si nám nechal taký pekný odkaz, tak my ti pošleme aj toto SDčko, aby keď si postavíš to MG, mal sa niečo ľahšie nastavenie. A my sa vidíme v ďalšom videu. Jo, a ešte som chcel povedať, že áno, že bude dosť veľa videí, my sa snažíme pomaličky uploadovať všetky objednávky, kde nám píšete komentáre alebo niečo také, len v poslednej dobe je toho viacej, čo sa týka ľudí, čo nám píšu komenty, čo my si strašne ceníme, hej, že aspoň máme takúto zaujímavú komunikáciu medzi sebou. Len teda, keď ste náhodou sa pýtate, kde je vaše video, tak by ste sa nemali báť. Snažíme sa každé jedno video, čo má v sebe komentár, teda objednávku spraviť a natočiť a pomaličky uploadovať, len proste niekedy to trvá, hej. Dobre, vidíme sa.